Dobrý večer, dámy a páni. Máme po rokovaní prezídia našej politickej strany, ktoré malo osobitnejší význam v tom, že je zrejme posledným pred nadchádzajúcim kongresom Slovenskej demokratickej kresťanskej únie demokratickej strany. To bol prvý bod nášho stretnutia. V druhom, ako zvyčajne, sme sa zaoberali vnútropolitickou situáciou a potom v bode rôzne sme riešili, tak povediac, každodenné drobnosti. Výsledky. Veľmi ma teší, že sme jednomyselne schválili návrh novej generálnej línie na nadchádzajúce roky. Podobne ako na roky v opozícii sme mali dokument, ktorý hovoril napríklad o tom, že je našim programovým cieľom prispieť k výmene vlády Roberta Fica tak, aby sme zo stranou Smer nešli do vlády. Je to možno stále na neuverenie, ako sme sa odhodlali to zapísať a ako sa nám to napokon aj podarilo dosiahnuť. Hovorím o tom preto, aby bolo jasné, že nejde o dokument programový, pretože ten máme v podobe vládneho programu, keďže dnes sme vládnou stranou premiérky Ivety Radičovej a je našou základnou úlohou, povinnosťou podporovať vládu, čo robíme a robiť budeme. Ale ide o to, aby sme si povedali o charaktere našej politickej strany, o jej rysoch, črtách. Som rád, opakujem ešte raz, že sme k tomuto dokumentu dospeli po pripomienkovaní medzi funkcionármi a v členskej základni. Druhou ťažiskovou oblasťou pri príprave kongresu boli pochopiteľne otázky personálne. Oznámil som prezidiu svoj záujem uchádzať sa znovu o zvolenie za predsedu našej politickej strany, aby sme s novou energiou v stabilnom zložení prešli obdobím, keď nesieme vládnu zodpovednosť. A keď samozrejme čelíme a budeme čeliť ešte značnej síle opozície koncentrovanej, predovšetkým v podobe politickej strany Smer. Cítim vďaku aj isté dojatie nad tým, že napokon v tajnom hlasovaní mi členovia prezídia vyjadrili jednomyselne podporu pre túto kandidatúru. Následne sme diskutovali o tom, aký by mal byť optimálny počet podpredsedov našej politickej strany. Dospeli sme k záveru, že by mali byť štyria. Na základe návrhu pani premiérky sme hovorili aj o portfóliu, povedal by som, jednotlivých budúcich podpredsedov strany. No a výsledkom bolo to, ako hovorím, že navrhneme kongresu, aby sme mali štyroch podpredsedov strany. Po diskusii k počtu som si dovolil aj predniesť návrhy. Ja som nesmierne rád, že návrh byť podpredsedničkou našej strany prijala pani premiérka. Veľmi sa tomu teším, podobne pán Mikloš, podobne pán Hort a podobne aj pani Žitňanská. Toto je predstava prezídia, s ktorou pôjdeme na náš kongres. Myslím, že z pozície, alebo teda v súvislosti s kongresom, to sú asi hlavné informácie. Nechcem vás zaťažovať detailami, aby som nehovoril príliš dlho. Budeme posudzovať zadanie pre úpravu stanov. Po 10 rokoch je čas, aby sme sa pozreli aj na náš základný predpis, ale to už považujem skôr za technické detaily. V druhom bode pochopiteľne sme nemohli nehovoriť o téme, ktorá dnes je veľmi živou, a to je budúca voľba generálneho prokurátora. Sme si samozrejme vedomi toho, že aj návrhy, ale aj schvaľovanie je plne v rukách poslaneckých klubov, poslancov poslaneckých klubov, preto sme skôr diskutovali o metóde, ako dospieť k záveru tak, že nakoniec poslanci sa budú môcť rozhodovať nielen čo najslobodnejšie, ale aj čo najzodpovednejšie. V tejto debate budeme pokračovať v utorok na budúci týždeň. Nebolo veľa šancí doposiaľ ísť do nášho poslaneckého klubu, ale v utorok tak urobíme. Uskutoční sa stretnutie pani premiérky, nás ministrov, predstaviteľov strany s celým poslaneckým klubom. Zvažujeme, že si pozveme aj kandidátov a verím, že dospejeme k takému stavu, že budú poslanci rozhodovať nielen slobodne, ako som povedal, ale aj zodpovedne a budeme vedieť prispieť aj k stabilite vládnej koalície. Toľko asi k ťažiskovým bodom. Ak som na niečo zabudol, tak pani premiérka ma doplní.
Veľmi rada doplním. Doplním tému, ktorou aktuálne dnes žije politická scéna, a to sú návrhy na generálneho prokurátora. Vyslovila som stanovisko a diskutovali sme o stanovisku, ktoré môžem len zopakovať pred vami. Nebudeme robiť personálnu politiku strany Smer SD. Urobíme maximum preto, aby sa koalícia dohodla tak, aby bol zvolený koaličný generálny prokurátor. Aby tá línia bola jasná a aby hodnotové zázemie pri voľbe bolo čitateľné a tiež jasné. Pre nás principiálne je tu zodpovednosť a mojou zodpovednosťou primárne zodpovednosť za koalíciu, budúcnosť koalície, a táto optika a tento uhol pohľadu a rozhodovanie bude určujúce pri ďalších diskusiách. Pán Korda. Ja by som sa chcel teda spýtať, máte vlastne na výber do tej stredy troch kandidátov, tak prečo to odkladáte až na ten útorok? Z viacerých kandidátov už nemôžete vyberať. Je to otázka aj pre pani premiérku, aj pre pána Zurindu. Kandidátov navrhujú poslanci a voľba prebieha tajnou voľbou v Národnej rade Slovenskej republiky. Stretnutie poslaneckého klubu je zvolané na utorok o 1 hodine. V zápäti na to o 16 hodine je zvolaná koaličná rada a na základe týchto dvoch rokovaní sa budú môcť poslanci slobodne rozhodovať v tajnej voľbe. Musíme rokovať s poslancami. Je to ich voľba. A verím, pán Korda, že veľmi dobre viete to, čo ste práve počuli, že nie je možné, aby sme my vyberali. To by... Ja sa nepýtam. Ale pýtali ste sa. Celá časť okrem SDKU podporuje jedného kandidáta, ako dala časť SDKU. Porozumel som. Znie, kam tá cesta povedie? Porozumel som veľmi dobre, a vy to viete, že som porozumel. Ale verím, že aj vy porozumiete, keď hovoríme o tom, že budeme ďalej diskutovať v prostredí poslaneckého klubu, aby sa napokon poslanci mohli rozhodovať. Poslanci rozhodujú, pán Korda. Nikto im nemôže nič vnúcovať. Budeme rozprávať s našimi poslancami.